Veľké odhalenie. Za 30 sekúnd ti ukážem, ako odhalíš podvodníkov medzi realitnými maklérmi. Neuveríš? Aké jednoduché je skontrolovať, či tvoj maklér skutočne pracuje pre teba, alebo len pre svoju peniaze. Po dopozeraní v tom budeš mať jasno. Teraz ti z vlastnej skúsenosti poviem, ako si jednoducho vyberieš toho pravého realitného makléra. Zistíš, aké naozaj jednoduché to môže byť. Stačí na to naozaj 30 sekúnd a máme hotovo. Tak čo, si pripravený? Poďme na to! Tak, klikni na link, ktorý nájdeš dole v popise, vyber tu všetky reklamy a zadaj meno realitného makléra alebo realitnej kancelárie. Keď klikneš na podrobnosti o reklame a následne transparentnosť VU, klik, uvidíš konkrétne čísla. Momentálne stoja 3 eurá, cca 1000 zhliadnutí. Videl zhliadnutia deleno 3000 a máš výsledok v eurách. Aktuálnu cenu si skontroluješ tak, keď dáš propagovať svoj vlastný príspevok. Okamžite vidíš, či do predaja tvojej nehnuteľnosti budú investovať alebo iba varia z vody. Vidíš dosah, koľko ľudí inzerát nehnuteľností videlo vďaka tvojmu maklérovi. U mňa sú to desiatky tisíc videní na každej jednej reklame. Myslím, že si práve našiel svojho makléra, tak sa mi ozví. Volám sa Georgi Coneu. Ak máš obavu, či zvládnem predávať aj v tvojom meste, pozri si rovno ďalšie krátke video a budeš prekvapený. A ako bonus navyše mám pre teba pripravenú bezplatnú konzultáciu. Stačí zavolať.